Tak ahojte, volám sa Andrej a už som natočil zo pár vlastne takýchto videoblogov, kde som vlastne fanúšik anime a manga a chcel by som vás s týmto videom aj poprosiť, ak by niekto mal alebo by vedel vyrobiť vlastne a zadarmo podarovať, alebo ak niekomu zostalo z cosplayu a už to nepotrebuje vlastne masky na tvár, ktoré nosil vlastne, ktoré mal Obito Uchiha, úplne tá prvá maska s tým jedným otvorom na oko, potom vlastne tá druhá maska, kde mal už aj Rinnegan a zhánam vlastne aj Sasukeho meč Kusanagi, mohol by byť aj vyrobený z dreva alebo tak, ale radšej mám oceľové repliky, ale to mi zadarmo nikto nedá, a isté zhánam vlastne Amon masku do seriálu Legend of Korra. Len pochybujem, že sa mi niekto ozve a že by mi zadarmo poslal. Vlastne po toto video dám vlastne aj moju adresu postovú a e-mailovú adresu. Ak by sa mi teda niekto ozval, tak by som vám bol veľmi vďačný, keby mi niekto zadarmo dal vlastne pár vecí vlastne, ako sú masky na tvár, Obito Uchiha vlastne Toby masky, alebo holou maska z Bleachu. Už som dával aj také video vlastne, ilustračné, kde sú vlastne konkrétne masky. Jednotlivých stránok vlastne sú tam masky z Bleachu, masky z Naruta a tak. Tak ak by sa niekto ozval, bol by som fakt veľmi rád. Je tam veľa tých masiek, ktoré zhánam vlastne. Ak by sa mi teda niekto ozval. A hlavne by som chcel vlastne ten Kusanagi meč Sasukeho, alebo plast, ktorý nosil Sasuke s tou kapucnou Akatsuki. A to by ho maska vlastne tá úplne prvá, čo mal, keď bojoval s Minatom. Tu s tým oranžovým otvorom jednu mám. Jedným otvorom na oko tú oranžovú. Ale chcel by som aj iné. A hlavne tu, kde má Rinnegan, tú bielu a tú Amon masku. Tak ak by niekto bol taký dobrý a podaroval by zadarmo, tak by som bol rád, tak moju adresu e-mailovú a postovu nájdete pod týmto videom. Tak vám ďakujem a majte sa pekne, ahojte, čaute.